Čaute motoradiaci, vítajte na Slovakia Ringu a prosím, zoznamte sa, toto je Yamaha R7 nabuchaná niekoľkými gitter komponentami, na ktorej som si práve odkrútil zo pár 20 minútoviek. My sme už R7 mali požičanú, ale to bol čisto cestný test, ja vám ho sem niekde hore nalinkujem a v rámci toho testu som hovoril, že s R7 by sme sa mohli dostať niekedy aj na okruh. Ten deň nastal dnes a konkrétne tento kus je naložený niekoľkými gitter komponentami. Skratku gitter pravdepodobne poznáš, znamená to Genuine Yamaha Technology Racing. Sú to vlastne čisto športové, čisto okruhové komponenty určené pre R1, R6 a R7 a sú naozaj využiteľné. Toto nie veľmi často sa stáva, najmä pri japonských výrobcoch, že by dokázali naozaj veľmi praktické a veľmi funkčné komponenty ponúkať ako fabrické. Yamaha niektoré tie komponenty dokonca berie rovno od druhovýroby a necháva ich aj s tými ich logami, čo je tiež veľmi nezvyčajné na japonskú značku. No a konkrétne na tomto kuse máme kryt zadného sedla, máme tu taký športovejší kryt výfuku, ale čo je najdôležitejšie, je tu zadný centrál Ohlins a vpredu sú pružiny Ohlins. Potom už sú to naozaj iba také zopár akože estetických doplnkov, ale čo je najpodstatnejšie, celý ten kit, ktorý Yamaha ponúka pre R7, je fakt, že dlhý, teda on je v podstate rovnako dlhý ako pre niektoré litrové alebo šestovkové superbajky a supersporty od iných výrobcov. Takže naozaj túto R7 si dokážeš naložiť tak, že niekto bude mať možno aj problém ju rozlíšiť od šestovky alebo litra. Naozaj Yamaha tam ponúka okruhové ovládače, kompletne všetko možné. Vlastne dalo by sa povedať, že všetky periférne časti od motora si dokážeš týmito komponentami nabúchať. A naozaj sú to využiteľné veci. No a ako pomohol ten Ohlins konkrétne tejto motorke, neviem asi až tak veľmi dobre opísať, pretože som na R7 nikdy nejazdil na sériovom podvozku tu na Slovakia Ringu. Viem však povedať, že ju mal požičanú jeden český novinár, ktorý je podstatne ľahší odo mňa, ale zároveň náš Slovakia Ring je celkom taký nie až tak hrbolatý, čiže nemal som až tak veľmi príležitosť očakávať, čo veľmi vlastne ten Ohlins až tak ponúka. Každopádne R7 je veľmi dobrý entry level pre takých jazdcov, ktorí začínajú s okruhmi. Je to niečo, čo by si ešte pred šestovkou mal absolvovať, najmä keď si ju nabúchaš takými dobrými gitter komponentami a zbavíš sa všetkých tých civilných zbytočností, ktoré na tej motorke sú. Práve preto, aby si sa od začiatku začal chystať na ten okruhový svet. Je to úplne iná planéta než civilné jazdenie a práve takáto R7 by ti s tým dokázala pomôcť. Veľa ľudí možno nepoznáte rozdiely medzi R1, R6 a R7. Proste R7 tým, že má najvyššie číslo, neznamená, že je proste najnabúchanejšia a že je to nejaká vlajková loď. To určite nie, je to presne ten entry level, ako som spomínal. Motoráďaci, toto je podpis od Topraka. Ak nepoznáš Topraka, mal by si si doštudovať superbajky. Je to bývalý majster sveta, aktuálne jazdiaci za Yamahu, ale na budúci rok už podpísal s konkurenčnou značkou, čím mnohým, naozaj mnohým vyrazil dých, ale uvidíme, ako sa mu bude dariť. Ja som sa s ním stretol v Moste v lete tohto roka a podpísal mi túto obálku, mimochodom je to nedoplatok za káblovku a Toprakovi som aj podal ruku a aj som sa mohol dotknúť jeho motorky. Ale prečo to vlastne spomínam? Pretože táto R7, ak trošku prižmúriš oči, alebo ak si aviada dole okuliare, tak veľmi pripomína jeho R1. A tým sa vlastne dostávam k tomu, čo som chcel povedať. Yamaha veľmi dobre vie, ako marketingovo podchytiť R1, R6 a R7 a celé aj MotoGP, aj superbajky, aby to všetko vyzeralo ako jeden stroj. A to ešte viac, keďže táto R7 je entry level model na okruhy, ti dodáva takú spolupatričnosť do tej rodiny. A ešte tie komponenty, čo si dovolím povedať, že neponúka žiaden iný výrobca v tejto triede, ti dodajú naozaj takú ešte väčšiu spolupatričnosť a ešte viac sa dokážeš do toho okruhového sveta a života dostať. Je to niečo, čo ti od začiatku uľahčuje ten život na okruhu a zbavíš sa všetkých tých možných civilných zlozvykov, ktoré mnoho ľudí naozaj na okruhu
používa. Mimochodom, Toprak je jeden z mála jasov, ktorého komentátori v telke volajú krstným menom. Je to preto, lebo má veľmi ťažké priezvisko. On je Turek, píše sa jeho priezvisko Razgatlioglu, ale zisťoval som, ako sa to číta v turečtine. Ja som sa v Moste stretol aj s jeho sesternicou a bratrancom v boxoch, keď pršalo, tak sme stáli pod altánkom. A spýtal som sa ich, teda diplomaticky a decentne, že ako sa ich meno číta v turečtine a povedali mi, že je to Razgatlioglu. Razgatlioglu, tak to je presne Razgatlioglu, takže Toprakovi držíme palce aj u konkurenčnej značky. No a táto R7, no idem si dať asi ešte zo pár 20 minútoviek. Nádherné počasie, to môžem byť, že mega, mega vďačný za toto všetko, čo tu mám. No a ako sa mi už jazdilo na R7, tak no čo, začnem rovno asi takou tou nepeknou vecou. Podľa mňa veľmi veľká nevýhoda R7 je tá, že quickshifter je tu iba smerom hore a dokonca ani v tých gitr komponentoch sa nedá objednať obojsmerný. To je vec, ktorá práve toho nejakého začínajúceho jazdca dokáže trošku akoby spomaliť, pretože ak máš pred zakrutou ešte sa venovať aj tomu, aby si spojkoval ešte spolu so všetkými tými vecami, ktoré súvisia s chystaním sa do zakruty a do náklonu, tak je to také trošku akoby no minimálne spomalujúce, ak nie náhodou aj trošku obmedzujúce. Ale to je niečo vlastne, čo by som povedal, dokázal povedať, že je jediná taká nevýhoda tejto R7, ak sa teda na to pozeráme očami človeka, ktorý práve začína na motorkách, alebo respektíve začína na okruhu. No a ten Ohlins, no ťažko to asi až tak tu na Slovakia Ringu opísať alebo vyskúšať, že to, čo ten Ohlins vlastne všetko dokáže, pretože jednak je to okruh, na ktorom nie sú až také nejaké výrazné hrboly a zároveň, no keďže je to dlhočizný a veľký a litrový okruh, tak aj tak väčšinu času vlastne ideš, dá sa povedať, že iba plné bomby jednoducho, plné bomby. A zároveň ale viem povedať, že veľmi príkladne sa správa pri vjazde do zakruty. Vtedy dokáže byť najmä prúženie, keď dávaš plné brzdy a tak ďalej, tak ťa dokáže akoby zradiť alebo vystrašiť, alebo ako by som to povedal. Ale tu je to celkom fajn a tuto sú iba pružiny a zároveň, ako som hovoril, je to nastavené na podstatne ľahšieho jazdca, než som ja. No a ďalšia vec potom, ale tá už súvisí s tým, že začínaš na motorkách, je tá, že veľmi, veľmi rýchlo dokážeš naraziť na jednoducho obmedzovač, ten začína, ak správne vidím, okolo 10 000. No a tu, najmä na Slovakia Ringu, sa dokážeš tam dostať pomerne dosť rýchlo, lebo všetci vieme, že je to proste veľký letiskový okruh pre veľké motorky. No ale inak ťa R7 nemá čím zaskočiť na aj menších okruhoch a tak ďalej. Je to naozaj, ak máš prachy na to, aby si ju ešte dobuchal, nie iba esteticky, ale aj funkčne, tak je to určite jedno z veľmi, veľmi vhodných náradí. A to ani nespomínam, že Yamaha má ešte aj R3. Yamaha naozaj dbá na toto a vie, ako poskytnúť motorky aj menej skúseným jazdcom. Ja vám sem skúsim dať na obraz aj jednoducho katalóg a všetky tie položky, ktoré Yamaha v rámci toho GITR programu ponúka. Oni sú vlastne takmer všetky, dá sa povedať, že periférne od motora, všetko ostatné od motora, niektoré estetické, ale niektoré naozaj veľmi využiteľné a človek by nikdy nepovedal, že na R7 sa dokáže nazbierať až toľko komponentov. Naozaj ponúkajú tam pastorky, rozety, všetko možné, sedlá, ja vám sem hodím aj obrázky nabuchanej motorky so všetkými týmito komponentami a to je naozaj, že pastva pre oči, to je veľmi pekná motorka a viem si predstaviť, že ako aj dobre dokáže jazdiť. Možno na trošku menších okruhoch, kde sedia viac, také technickejšie. Naozaj veľmi rád by som si R7 vyskúšal na Pannonia Ringu. Tá je doslova ako keby stávaná pre R7. No ale aspoň takto som sa zatiaľ ukojil na Slovakia Ringu. No,
takže motorradiaci asi takto. Myslím si, že veľmi, veľmi pekné balenie a ako som sa stihol presvedčiť, tak aj celkom funkčné. Ďakujeme slovenskému zastúpeniu značky Yamaha, že nás sem na Slovakia Ring pozvali a že sme si mohli na tejto R7-čke zajazdiť. A motorradiaci, ďakujeme aj vám, že sledujete naše videá a kliknite si aj na odber, aj na zvonček, aby vám žiadne ďalšie neuniklo. Uvidíme sa niekde na cestách, alebo trebárs aj na Slovakia Ringu, alebo pri ďalšom videu. Zatiaľ sa majte. Čaves!